Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás návod, ako uháčkovať tento zaujímavý, vzorom jednoduchý vrab Claire. Vravím jednoduchý vzor, lebo sa striedajú len dva riadky, a to riadok s krátkými stĺpikmi s riadkom s dvakrát nahodenými dlhými stĺpikmi. No a keď máte doma priadzu v rôznych farbách a neviete, čo z nej vytvoriť, tak tento vrab je to práve orechové, ako sa vraví. Zlikvidujete zásoby priadze a máte priestor na nové. Samozrejme môžete zvoliť aj jednofarebnú kombináciu, prípadne farebné či dúhové klpka. Dĺžku si môžete zvoliť podľa seba, ale nezabúdajte, že treba skončiť s riadkom s krátkými stĺpikmi. Vzor je vhodný aj pre začiatočníkov, nakoľko práve na tomto vrape sa dôkladne naučíme, ako háčkovať dvakrát nahodený dlhý stĺpik. A verte, problém s tým už nebudete mať. Háčkuje sa od vrchu nadol s rovnomerným priberaním. Dĺžka vrapu je približne 60 cm. Vrap zdobí krajkové lemovanie, ktorému dodá honosný a trošku slávnostný vzhľad. Podľa toho, aký druh priadze zvolíte, si vlastne prispôsobujete svoj outfit. Z tenšej priadze bude úžasným letným doplnkom k šatám. Z hrubšej priadze zas ako zimný doplnok, ktorý zahreje. Takže máte možnosti naozaj neúrekom. Stačí si teda vybrať priadzu a vhodný háčik a hurá do háčkovania. Teším sa na vašu háčkovanú tvorbu a som naozaj zvedavá na farebnosť, hrúbku, dĺžku, vlastne ako tento háčkovaný vrab Claire opustí váš háčik. Budeme potrebovať priadzu. Keďže mi zostalo po jednom klbku z niektorých farieb, tak som vybrala týchto 6 pastelových farieb. Ak si pamätáte háčkovanú šatku Harmony, tiež som použila pastelové farby, návod nájdete v odkaze pod videom. Avšak tu som ešte pridala bledú sivú farbu, aby bol vrab dostatočne veľký. Je to teda takáto priadza, hrúbka je 3 light alebo DK double knit. Je to 100% akrylová priadza, 50-gramové klbko s návinom 133 metrov. Odporúčaný háčik je 4 mm. Takže priadza, môžete však zvoliť akúkoľvek priadzu rovnakej hrúbky či farebnú kombináciu. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 5 mm, nakoľko je vzor pevný a aby bol vrab ľahký a vzdušný. Ďalej budeme potrebovať nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do háčkovania. Začíname od vrchu, takže zoberieme si, ja som začala touto šedou, zoberieme si priadzu, urobíme si magický kruh. Jedno reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko. Do tohto magického kruhu si urobíme 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kruh zatiahneme. Čiže prvý riadok máme hotový. Máme 8 očiek. Ideme na druhý riadok. Tu máme prvý riadok, ideme na druhý riadok. Druhý riadok bude celý z dvakrát nahodených dlhých stĺpikov. Otočím. Urobíme si začiatočný dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Ako na to? Potiahnem si takto priadzu vyššie. Otočím jedenkrát. Otočím druhýkrát. Tuto si to musíme držať, lebo sa nám to potom takto šmykne dole. Takže ešte raz, otočím jedenkrát, otočím druhýkrát, vložím háčik do očka, do toho prvého, zoberiem priadzu, prevlečiem, tak to mám, keď to vidím, tak mám ako keby 4 očka na háčiku, hej, tuto mám ten začiatok, musím si to držať, aby mi to neušlo. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka, zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 očka, a zoberiem priadzu a prevlečiem cez posledné 2 očka. Tu si môžeme vložiť značkovač, aby sme ho nemuseli potom to očko hľadať. Čiže toto je začiatočný dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Môžete ho nahradiť 4 reťazkovými očkami, ale
Tento je krajší, ono je to potom také pekné, také rovnejšie. Do toho istého očka dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Čiže dvakrát nahodím, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem, na háčiku mám 4 očka. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2, zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2 a ešte raz zoberiem priadzu a prevlečiem cez 2 očka. Čiže už máme dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Budeme robiť do každého očka po 2 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Takže ideme raz, 2, raz, raz, raz. Čiže 3-krát prevliekame a znovu raz, 2 a do toho istého očka. Cez 2, cez 2 a ešte raz cez 2. A do ďalšieho očka tiež dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Cez 2, cez 2, cez 2 a ešte raz. Cez 2, cez 2 a cez 2 a pokračujeme. A prišli sme na koniec taktiež dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Čiže takto nám to vyzerá, čiže máme tento druhý riadok. Ideme na tretí riadok, na tento. Jednoreťazkové očko, ktoré bude slúžiť vždy na otočenie. Otočím. A teraz na začiatku hneď do prvého očka dáme 2 krátke stĺpiky. 1 a ešte 1. Čiže 2. Do ďalšieho očka 1 krátky stĺpik. A budeme striedať 2, raz, 2 a 1. Čiže striedame 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka, krátky stĺpik do ďalšieho očka a zase 2, 1, 2, 1, až prídeme na koniec. Raz, 2 a 1. Raz, 2 a 1. Pokračujeme. Raz, 2 a do posledného 1 krátky stĺpik. Čiže máme už aj tretí riadok hotový. Toto bude lícová strana, tu kde máme tie 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. Hej, toto je opak, toto je lícová strana. Takže máme raz, 2, 3, tretí riadok hotový, ideme na štvrtý riadok. Znovu na začiatku si urobíme začiatočný 2-krát nahodený dlhý stĺpik. 1, 2, vložím háčik, prevlečím a ideme cez 2, cez 2 a ešte raz cez 2 očka. Znovu si môžem vložiť značkovač. A do toho istého očka ešte 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Do toho prvého. Teraz do ďalších 2 očiek po jednom krátkom stĺpiku. Do ďalších 2 očiek po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku. Takže 1 a do ďalšieho 1. Do ďalšieho očka 2 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. 1, 2. A zase do 2 po jednom. 1, 1. Takže budeme striedať do ďalšieho 2 2-krát nahodené dlhé stĺpiky a do ďalších 2 po jednom 2-krát nahodenom dlhom stĺpiku.
A znovu 2 a potom 1, 1, 2, 1, 1 a tak pôjdeme až na koniec. Takže teraz mi idú 2. Raz, 2. 1, 2 a 1 a 1. Takže pokračujeme. No a prišli sme nakoniec aj do posledného 1-2 krát nahodený dlhý stĺpik. Takže máme raz, 2, 3, 4. riadok hotový. Čiže takto nám to, pekne sa nám to rozširuje. Ideme na 5. riadok. Na začiatku reťazkové očko slúži na otočenie a ide teraz riadok, nasleduje s krátkými stĺpikmi. Hneď do prvého očka 2 krátke stĺpiky. 1, 2. Teraz do 3 očiek po jednom krátkom stĺpiku. 1, 1, 1. A znovu do ďalšieho 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A do 3 po jednom. 1, 1, 1. A pokračujeme. Čiže robíme do ďalšieho očka 2 krátke stĺpiky a do 3 po jednom krátkom stĺpik. A znovu 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1 a pokračujem až do konca. Teraz mi tu 2. Raz, 2, 1, 1, 1. Jeden a 1. Takže máme 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Áno, 5. 5. riadok hotový. Ideme na 6. riadok. 6. riadok bude zase z 2-krát nahodených dlhých stĺpikov a potom pôjde zase riadok s krátkými stĺpikmi. Čiže vždy striedame párne riadky. Máme z 2-krát nahodených dlhých stĺpikov a nepárne riadky z krátkych stĺpikov. Ako budeme nasledovať ďalej? Tu sme robili, v tomto riadku sme robili na začiatku, vždy na začiatku každého riadku budeme robiť buď 2-krát nahodené dlhé stĺpiky do prvého očka, alebo teda tu, jak sme robili 2 krátke stĺpiky do prvého očka. Tu sme robili do ďalšieho očka boli 2-krát nahodené stĺpiky a potom bolo do 2 očiek po jednom. A zase bolo 2 do 2 po jednom. 2 do 2 po jednom. V ďalšom riadku sme mali 2 do 3 po jednom. 2 do 3 po jednom. Teraz pôjdeme na ďalší riadok. Čiže to máme 1, 2, 3, 4, 5. Ideme na 6. a budeme mať 2 a teraz pôjde do 4 po jednom. Raz, 2, 3, 4 a znovu 2 a do 4 po jednom. Raz, 2, 3, 4. V ďalšom riadku s krátkými stĺpikmi, to je tu, tento, budeme mať 2 a do 5. Raz, 2, 3, 4, 5 do 5. Potom dáme, tu mám 2 a znovu do 5. Po jednom. Raz, 2, 3, 4, 5. V ďalšom riadku budeme mať,
to je 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, áno, 8. V 8. riadku budeme mať 2 a do raz, 2, 3, 4, 5, 6 po jednom. Potom budeme mať 7 po jednom, 8 po jednom, 9 po jednom, 10 po jednom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže sa nám to bude krásne rozširovať. Keď vám bude končiť klpko, tak si vlastne len nadpojíte. Ako nadpojiť priadzu nájdete v odkaze pod video, máte tam dva spôsoby, ja použijem tento. Čiže len nadpojíme. A pokračujeme normálne ďalej. Čiže tu máme nadpojené a pokračujeme. A znovu, keď nám dojde klpko, tak znovu nadpojíme priadzu ďalšiu. Taká malá pomocka pre tých, ktorým sa nechce rátať. Tu v predchádzajúcom riadku sme vlastne dávali dva krátke stĺpiky do tohto očka. Čiže tu máme jedno, tu máme druhé. Čiže urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik do jedného a dvakrát nahodený dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Čiže takto. A teraz do tohto ďalšieho urobíme dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Jeden a ešte jeden. Keď sa na to pozriete, tak ten dvakrát nahodené dlhé stĺpiky vám budú vychádzať takto. Tu sme rozpletali, čiže ako keby navrch tohto. Čiže to je tento riadok, taká pomôcka, aby ste nemuseli rátať. Čiže tu sme mali dva krátke stĺpiky do jedného očka, čiže sme si prešli po jednom dvakrát nahodenom dlhom stĺpiku a do toho ďalšieho očka urobíme dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. A zase robíme vlastne po jednom a prídeme až sem, tu do tohto očka, tu sme dávali jeden, druhý, a do tohto ďalšieho urobíme zase dvakrát nahodené dlhé stĺpiky a znovu pokračujeme ďalej. Čiže v tomto riadku takáto pomôcka. Takže pokračujeme. No a čo sa týka tohto riadku s krátkými stĺpikmi, znovu tu máme tie dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, čiže prejdem ich po jednom krátkom stĺpiku. Jeden. No a do tohto ďalšieho urobíme dva krátke stĺpiky. Jeden, druhý. Čiže takto. A znovu teda pokračujeme ďalej po jednom, až vlastne prídeme zase sem, kde sme mali tie dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, čiže prejdeme po jednom krátkom stĺpiku a do ďalšieho urobíme dva krátke stĺpiky. A pokračujeme ďalej. Čiže taká možno trošku pomôcka pre tých, ktorým sa nechce rátať. Len sa nepomýlte, samozrejme. Keď prídeme, vlastne minieme klpko, kde som ho minula, minieme klpko, normálne si napojíme len ďalšiu farbu a pokračujeme zase ďalej. A zase minieme farbu, napojíme si ďalšiu, kde sme? Tu mám. Napojíme si ďalšiu a zase a tak ďalej, až vlastne dá sa povedať, že napojíme až tú našu poslednú, keď vystriedame farby. Čiže ja som začala šedou, potom som dala túto modrú, zelenú, žltú, neviem, toto je oranžovú a tu som nadpojila ešte túto tmavú, ružovú a dokončila som riadok. Dohromady som urobila 41 riadkov, čiže toto je 41. riadok.
tomto poslednom 41. riadku som robila, tuto idem z tejto druhej strany, lebo tuto to vidno, tie dva na začiatku, som robila 2 a do 41 očiek som urobila po jednom a znovu som spravila, tu mám 2 a zase do 41 očiek, čiže takto som vlastne ja ukončila 41 riadkov a ideme si teraz urobiť ešte vlastne posledný riadok, ideme si urobiť ozdobný kraj. Takže prišli sme na koniec. Končíme teda s riadkom s krátkými stĺpikmi a pôjdeme vlastne z lícovej strany robiť ten posledný riadok, ten kraj. Ideme urobiť 2-krát nahodený dlhý stĺpik do 1, 2, 3, 4. očka. Čiže ani reťazkové očko, ani nič nerobíme, ale 2-krát nahodený dlhý stĺpik do 1, 2, 3, 4, do 4. očka. 1, 2, 3. Urobíme pikotku z 3 reťazkových očiek. 1, 2, 3 a spojíme pevným očkom tu z vrchu a z boku toho 2-krát nahodeného dlhého stĺpika. Takto. Čiže tu z vrchu a z boku a urobíme pevné očko. A znovu 2-krát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka. 1, 2, 3 a pikotka. 1, 2, 3 a znovu idem tu z vrchu a z boku. Pevné očko. A ešte 2-krát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka a pikotka. 1, 2, 3 z vrchu pevným očkom spojím. 2-krát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka a pikotka. 1, 2, 3 pevné očko. 2-krát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka. 1, 2, 3 pikotka. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka. A koľko máme dvakrát nahodených dlhých stĺpikov? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pikotka. A 2-krát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže budeme mať v tomto jednom očku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 2-krát nahodených dlhých stĺpikov a 1, 2, 3, 4, 5, 6 pikotiek. Teraz 3 očka preskočíme, 1, 2, 3, do ďalšieho očka pevné očko. A znovu 2-krát nahodený dlhý stĺpik, 3 očka preskočím do 4. očka. A pikotka. A znovu 2-krát nahodený dlhý stĺpik, pikotka. 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Čiže zopakujeme tento oblúčik. Čiže musíme mať 7 tých 2-krát nahodených dlhých stĺpikov a medzi tým musí byť pikotka. Čiže takto a znovu 3 očka vynecháme a do ďalšieho očka pevné očko. Čiže už máme takto 2 oblúčiky. No a pokračujeme ďalej. Čiže znovu 3 očka vynecháme a do ďalšieho 2-krát nahodený dlhý stĺpik a pikotka. A 2-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže 2.
očka vynecháme do ďalšieho pevné očko. No a rovnakým spôsobom vlastne pokračujeme ďalej a vytvárame si takéto ozdobné oblúčiky. Takže vidíme sa na konci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a prišli sme na koniec. 1, 2, 3 preskočím a do posledného očka. Pevné očko. Končíme. A zašijeme konce. Takže máme hotovo. Tiež nám tu na spodu týchto oblúčikov vyšlo 41. Takže stačí už len zafixovať tvár. Môžete tvár zafixovať buď pomocou mokrej fixácie alebo pomocou pary. Ja budem fixovať pomocou pary. Obe tieto fixácie, vlastne ako na ne, nájdete v odkazoch pod videom. Takže máme hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!